tak volám sa Boris, mám 21 rokov. Vyrastal som vo Brakuni, to vlastne aj začalo a venujem sa profesionálne zabíjanie ľudí, venujem sa tomu rekreačne, športovo, ale aj závodne a je to aj moje hobby. Ako dlho sa tomu už venuješ? Vlastne začalo sa všetko v škôlke, pred 18 rokmi, keď som pri skovisku sekal dažďovky lopatkou. Potom sa to už posunulo na základke na toho prvého topeného škrečka. A na strednej už potom prišiel aj prvý človek. A tým sa to vlastne spustilo, už som sa začal venovať viacej tým ľuďom. A s ním byť už aj 7, ma to naplňa. Takže takto prešiel ten vývoj. Naplňa ťa to? Áno, samozrejme, ako veľmi ma baví práca s ľuďmi. Keď človek sa niečomu čistý, keď často venuje, tak nájde si tomu určitý vzťah, naplňa ho to. Je to niečo, čím si môže vyplniť voľný čas. Je to určitá forma slobody. Obľúbený spôsob? Tak obľúbený spôsob určite medzi moje najobľúbenejšie patria nože a rôzne studené zbrane, formy studených zbraň. Viete, pri týchto zbraniach, konkrétne nožoch si najviac ako užívam to, že nie je to ten rýchly spôsob. Ale keď sú pýtali to pár obľúbenom, tak rád používam niečo také netradičnejšie. Samozrejme, že aj to ale radšej používam otvorené konzervy. Ešte sa nestal s tým, že by to niekto používal. A rád to používam na prsty. Mám rada aj moment prekvapenia pri mojej práci a ho používam, keď ľudia vlastne vôbec nečakajú to, že prídem. Či plánujem ešte nejakú ďalšiu vraždu.